Letné prázdniny a pekné počasie sú ako stvorené na poznávanie slovenských pamiatok. Ak vás zaujímajú staré hrady, určite by ste mali navštíviť hrad Lednica v Puchovskom okrese. Do hradného paláca sa vchádza cez tunel vysekaný v brale a z pozorovateľne, na ktorú sa dostanete po 80 schodoch, tiež vytesaných do skaly, vás čaká pekný výhľad. Kráľovský hrad Lednica pochádza z druhej polovice 13. storočia. Pôvodne slúžil ako ochrana severozápadnej hranice Uhorska. Veľkou pýchou Lednice je však aj v súčasnosti. Je chránenou národnou kultúrnou pamiatkou. Od roku 2000, kedy sa priamo do dediny zrútila severná časť múru, hrad prešiel viacerými rekonštrukciami. Sa začala robiť klenba, ktorá je za nami. Sa premurovala vlastne koruna múru, podchytil sa v pete a teraz sa komplet špáruje. Je to aj kvôli bezpečnosti, pretože tie skaly z tejto výšky, keď padnú dole, tak môžu sa zakotúľať až k rodinným domom. Bez pomoci Ministerstva kultúry, Historicko-astronomickej spoločnosti, rôznych nadácií a samozrejme obce Lednica by hrad nebol okrasou považia, skôr naopak. Tento rok sa na jeho obnovu podarilo získať 35 000 eur. Pracuje tu vlastne nepretržite od začiatku leta 7 až 10 ľudí. Lednický hrad je zaujímavý nielen svojim vekom, ale aj týmito schodmi, ktoré sú vytesané do skaly a vedú priamo na rozhľadňu. Odkiaľ je úžasný pohľad na Biele Karpaty a celé okolie. Nezanedbateľný historický skvost je aj tento 12-metrový tunel, tzv. Barbakán, ktorý je tiež ručne vytesaný do skaly. Som veľmi šťastný, že sa niečo už pohlo na našom hrade a že ho zachováme pre našich potomkov. Aj keď starostov sen, aby sa dal hrad do pôvodnej podoby, nie je podľa pamiatkárov možné splniť, to, čo sa z neho podarilo zachovať, určite stojí za návštevu. Časť hradu je pre verejnosť už sprístupnená. Z Lednického hradu pre Teátry Zuzana Glabazňová.